čo sa týka tej športovej psychológie v šachu, tak ako už aj teraz bolo povedané, tak bude to úplne niečo iné, ako je napríklad vo Wikipedii, kde keď si dáte šacha psychológia, tak vám tam rovno vyhodí druhého majstra sveta Emanuela Laskera, ktorom teda asi viacerí viete, že prebehol dobu tým, že odhadoval tých svojich súperov a riešil tú psychologickú stránku šachu. A takisto sa nebudem venovať ani množstvu šachových kníh o psychológii, ktoré vlastne či už v zahraničí alebo také známejšie naše veselého psychologický prúdce šachovou partii alebo najnovšia od Davida Kaňovského Emanuel Lasker psychológ na tróne. No, viete, dosť na to výbuchu, to sa nevedlo. Povie, ak budete ostatné obrázky. Takže čo určite vlastne chcem riešiť, tak to je niečo, čo bolo napríklad v Bratislave 5.10. minulého roku a na čo sa mi bohužiaľ nepodarilo dostať, pretože kým som sa o tejto konferencii dozvedel a kým som si v robote vybavil dovolenku, tak mi pani odpísala s faknutím, kde sa to konalo, že bohužiaľ 200 miest bolo beznadejne vypredaných a tam keby to bolo lepšie osvetlenie, tak by bolo vidno, že naozaj tá aula je totálne plná a tam nebolo jedno voľné miesto. Prednášali tam napríklad Marian Jelínek, ktorý je mentálnym koučom dlhodobý Jaromíra Jagra, Karoliny Blížkovej a ďalších českých športovcov. Boli tam potom Norbert Jaločík, čo bol bývalý vlastne trenér hokejovej 18-ky, keď hral tak fantasticky vlastne na tým majstrovstvám do 18 rokov v Poprade s tou psychologičkou, ktorá sa tam venovala tým mladým hokejistom. Bol tam Peter Kuračka, slovenský známy športový psychológ a ešte ďalšie. Tri z tých piatich prednášok viete nájsť na danom linku, takže to by bolo zaujímavé, tak tam si môže tri z piatich pozrieť. Viem, že tam nie je zrovna ten pán Jelínek a ešte jedna tam chýba, ale tri sa tam nachádzajú. Takže prečo je to vlastne celé dôležité a vlastne určite ukážem len nejaké zlomky toho, lebo akože to je tak obsiahla téma, že to by sme tu asi museli byť možno týždeň v kuse. Takže len vyslovene nejaké vybrané veci, ktoré si myslím, že sa na nás ako šachistov, ako aj iných športovcov dotýkajú. Prvá vec, ktorá je úspech trénera, a úspech trénera je úvodzovka. Totiž úspech zverenca býva často automaticky spájaný s úspechom trénera a tým pádom hrozí znižovanie vlastne zásluh samotného toho dieťaťa, toho nášho zverenca alebo teda toho potomka. Úspech totiž dosahuje výlučne zverenec. A podliehať dojmu, že stačí mať dobrého trénera alebo dobrého trénera, to je omyl. Tréner nedokáže za zverenca hrať, nedokáže riešiť diagramy, nedokáže študovať otvorenia, nebude riešiť taktiku, nebude si pozerať za neho videa na internete a podobne. Tréner je, aj keď si to možno nechcem priznať, sme iba nástroje a takisto ako ten zverenec máme v tom tréningu určitú svoju úlohu a keď ju neplní ten zverenec alebo my, tak proste to narúša ten proces. Známa ilúzia ľadovca je nad morskou hladinou je to, čo vidí každý. A to je ten úspech, tie výsledky, tie medaile prípadne. Pod tou hladinou je všetko ostatné. Je tam odpor, zlyhanie, nespokojnosť, nejaká osobná obeta, disciplína, tvrdá práca a všetko ostatné, nejaký cieľ, smerovanie, všetko, čo vlastne vedie k tomu, aby potom sa ten úspech dosiahol. Veľmi zaujímavú myšlienku, ktorú práve ten pán Jelínek spomína často vo svojich prednáškach je, že my aktuálne žijeme v dobe blahobytu. Čiže bola kedy, a demonstroval to na potravinách, bola kedy, bola veľmi malá škála výberu potravín, takže hoci kto z nás v podstate mal na výber len tie isté možnosti. Aktuálne máme oveľa širšiu škálu týchto možností a ako to už býva zvykom, tak v určitom momente máme možnosť voľby. A teraz existujú dva hlavné prístupy. Jeden je cesta bez limitov. On to vysvetľuje na štýle, že prídete,
večer domov, nemáte problém si objednať z McDonald's, dovezú vám, spehnete si Tesco Express, otvorené 24 hodín, čo chcete, to máte. Keby nebolo všetko takéto k dispozícii, vždy ešte sú dumpy, viete sa dostať k čomukoľvek, kedykoľvek. A potom existuje ťažšia cesta, a to je cesta s limitmi. Čiže zdravá strava, ryby, zelenina, je tam ovocie, prípadne nejaké ďalšie obmedzenia. A keď toto by som transformoval do tej našej šachovej časti, tak to už mal aj Ludo Diviak, len iný slajd vlastne pred chvíľou, že ako od tých počítač, teda od tých mobilných telefónov a od tých televízorov, čo mám k dispozícii úplne každý a veľa ľuďom to stačí, ako tie deti dostanete za šachovnicu tak, aby vlastne trénovali. A táto cesta, ako ich dostať z tej cesty bez limitov do tej cesty s limitmi, to je nás. Keď o tom dokážeme presvedčiť, tak aby oni to považovali za vlastné, tak nie je problém dosiahnuť čokoľvek. Ja mám jednu veľmi ľahkú a veľmi ťažkú otázku a vyberiem si niekoho. Renátka. Tak hrávala si šach. Alebo teda hrávaš, ale hlavne si nehrávala. Čo ťa na šachu priťahuje? Pocit, že mi niekto pochváli, že som pekne vyhrala, a nie na extra libisti z Košic. Zábava. Ja neviem. To isté dáva, alebo to isté dáva? Alebo ešte niečo iné? Samotná hra, to je dobré také základné. Myšlienky ako základné. Teraz tá ťažšia otázka prípadne na všetkých troch znova. Že prečo vás to tak vidia? Čo a prečo? To sú totiž dve rozdielne otázky. Pre mňa osobne ja dokážem zabudnúť na bežné problémy, ktoré mám. Som v inom svete. Ale prečo práve šach? V podstate chcem sa dostať k tomu, čo vlastne tu už bolo povedané. A to je, že motivácia je spojená s nejakým našim najvnútornejším ja. A je to ten koktail, ktorý tu bol spomínaný. Čiže vôbec nevieme, že ktorá tá naša zložka, alebo tá zložka toho dieťaťa, je najviac preferenčná, ktorá menej a kde má vlastne tie silné miesta, slabé miesta, že kde sa dá, potom tá motivácia nevrieši. Takže keď si každý vlastne zistí o tom hráčovi, prečo to vlastne hrá, čo ho na tom baví a tak, tak potom to veľmi dokáže posúvať pred. Motivácia podľa teórie sebaučenia, motivácia sa delí na vonkajšiu a vnútornú a tu je ešte amotivácia. Zase nevidno. Takže je to vlastne celá škála od úplnej straty záujmu, nulových aktivít a totálnej neochoty niečo vôbec robiť so sebou. Vrchol je samozrejme dosiahnuť vnútornú motiváciu. To, keď to dieťa má, tak nemusíte riešiť prakticky nič. Už ho len tak usmerňovať a on si robí sám. A medzi tým sú ešte 4 vlastne vonkajšie motivácie a to určite v každom vlastne okamihu tréningového procesu sa to dieťa nachádza niekde inde. Vonkajšia regulácia je správanie spôsobené systémom odmien a trestov. Čiže niečo za niečo a inak navyše nič. Potom je tzv. Introjektová a to je neujasnený postoj zverenca, ktorý raz chce, raz nechce, má protikladné motívy, nevie vlastne ešte čo so sebou, či by do toho išiel alebo nie. Potom je rozpoznaná regulácia a vtedy už ten zverenec chápe tie hodnoty a ocenuje význam. A najvyššia vlastne vonkajšia motivácia je tzv. Integrovaná a tam zverenec preberá vlastne hodnoty trénera a okolia. Vnútorná motivácia je, tam je opnenou samotná činnosť a je spôsobená vlastne bezprostredným nejakým uspokojením. Čiže človek vlastne robí to, čo ho baví, a v našom prípade hrá ten šach. Vonkajšia sa vzťahuje k správaniu, ktoré je stimulované nejakým vonkajším úžitkom. Je typická pre trénovanie, kde neočakávame okamžité výsledky. Má niekto napríklad v skupinách zverenca, ktorý radšej trénuje ako hrá? Pán Kamer, že?
Nie, určite nie jeden. Je určite aj viac. Byť nadšený šachista, čo je najmä zábava, automaticky neznamená mať aj nadšenie pre tréning. A to je najmä práca, ja som tam počkal toto najmä, lebo samozrejme to už je na nás, že čo s tým urobíme. Motív, tréning a cieľ. Cieľ je dosiahnuť určitú výkonnostnú úroveň. Tréning je nástroj na dosiahnutie a motívom môže byť pilier. Je to prestíž, potvrdenie si nejaké vlastné hodnoty, obdiv, úcta k prostredia. A všetko toto vlastne učuje správanie k tomu cieľu. Čo je veľmi dôležité, tak ten cieľ pre tie deti musí byť dostatočne atraktívny. Atraktívnosť musí prevážiť nad inými možnosťami. To je to, keď dojdete na školu, urobíte si tam krúžky a popri krúžku vašom je tam plávanie, florbal, futbal a tak ďalej. A samozrejme programovanie, Lego a taká škála, že potom zrazu on by na ten šach možno aj išiel a v tom čase sú ešte ďalšie dve, ktoré by robili radšej a už ho tam nemáte a mohli by ste ho tam mať. Čiže musí to prevážiť nad inými možnosťami. A náročnosť prekážok nesmie byť väčšia ako ochota ich znášať. To už je ten trend. A štvrtá a veľmi dôležitá, pre niektorých možno najdôležitejšia, očakávanie pravdepodobnosť úspechu. Ak neveríme, že cieľ je reálny, tak to nebudeme investovať, ani tie deti nebudú investovať ani svoj čas, ani energiu a rodičia do nej nebudú investovať peniaze. Človek bežne sa nachádza v stave, kde má vlastne nejaké tri zóny. Jedna je zóna komfortu, to sú bežné činnosti, ktoré idú bez problémov. Takže napríklad, že ráno vstane, prezlečie sa, umie si zuby, áno, teraz si poviete, že no vstane, zobudí niekoho z postele a donútiť ho vôbec ísť na nejaký je problém, ale sú to veci, ktoré sa dajú relatívne bez problémov zvládnuť. Potom však, aj v partii dosť často, nastáva zóna učenia alebo rastu, ktorá nás stavia pred výzvy. Po ich úspešnom plnení postupne rozširujeme tú našu zónu komfortu a tým pádom sa nám zdajú tie veci, viacej veci sa nám zdá vlastne ľahké. Ako náhle však nejakú aktivitu nezvládneme, príde neúspech, tak komfortná zóna sa zase zmenšuje a rozširuje sa tá zóna tých nezvládnutelných aktivít. A znižuje sa vlastne aj viera vo naše vlastné síly. No a toto je taká špongia, tie tri kruhy, ktorá každý deň je iná, raz sa zväčšuje, raz sa zmenšuje a cieľom je teda čo najviac rozšíriť tú zónu komfortu, nielen v partii, ale aj pri tréningu a bežnom živote toho zverenca. Trénerovia často vyčítané, že nedokážu svojich zverencov namotivovať. Ale teraz je otázka, že či je to vlastne oprávnené. Pretože ako keby nebolo na svete nič ľahšie, ako zistiť, aké motívy vlastne toho zverenca vášho posunul k honbe za tou šachovou výkonnosťou. A jednou z úloh trénera, ja si myslím dokonca to najdôležitejšou, je zabezpečiť to, aby tréning zverencovi nezovšednel, aby ho nezačal nudiť, skrátka vytvoriť prostredie, ktoré bude na neho pozitívne pôsobiť. To je to, čo tu bolo spomínané nedávno o tom zblknutí, napojili sa na pokočnú šnúru a všetky tie veci. Problém je, že tú motiváciu nie je možné vyvolať umelo. Nepomôžu vám, je tu veľa rodičov, nepomôžu prosby, sluby, výhrážky. To je, ak pomôžu, tak krátkodobo. Určite nie dlhodobo. A ako sami sebe predsa nedokážeme nariadiť, k čomu nás vnútorný hlas nejako priťahuje, tak v podstate ani tie deti niekedy nemajú tušenie. Táto tabuľka bola na veľmi zaujímavé stránke, ktorú väčšina možno z vás pozná, je to Šachy Cvek, pán majstra českého Roberta Cveka. Je tam veľmi zaujímavá séria o psychológii športovej, tiež odporúčam, robil to nejaký športový psychológ, Marty sa tuším volá, a
bolo tam vlastne rozobrané, že čo všetko ovplyvňuje šachový rast. A rozdelil to na faktory vnútorné a vonkajšie, stabilné a variabilné. A vidíte, že je tam toho naozaj mnoho. Je to talent, koncentrácia, pamäť. Často sa hovorí, že niekto má talent, nemá talent. Je to strašne malá zložka. Keď som naposledy videl na stránke ČSSK článok s bombovým titulkom, že najväčšie slovenské talenty, tak som myslel, že Mira Petreka, ktorý to tam zavesí, no, že sa s ním už ani rozprávať nebude. Pretože tam sa to vyčíslilo nejakým hlubým štvorciferným číslom, že bol to rating, a on to zabalil do tejto jednej vlastne škatulky, pričom tých škatuliek je tam oveľa, oveľa viac. Takže je v tom všetko. Je v tom podpora rodiny, tréner, zázemie, chuť, proste pracovať, motivácia, všetky vôľové vlastnosti, spoločenská klíma, či už klub, štát, spoločnosť a tak ďalej a tak ďalej. Takže keď sa rozprával o talentoch, tak sa rozprával iba o tej malej časti, pretože už len tá pracovitosť je výrazne viac ako ten talent. Minimálne aspoň, čo sa mňa týka, tak mojich skúseností výrazne väčšie. Ľudia sa delia na dva typy. Volá sa to miesto kontroly a označuje to, že do akej miery sme presvedčení o vlastných kompetenciách, ak riešime nejaký problém, alebo keď dosiahneme nejaký úspech. A tieto dve skupiny sú tzv. Skupina s vnútorným miestom kontroly. Títo ľudia sa spoliehajú sami na seba a na svoje vlastné schopnosti, napríklad pracovitosť. A potom sú vlastne druhá taká hlavná skupina, a to sú ľudia s vonkajším miestom kontroly, a tie prisudzujú úspechy a neúspechy všetkému na vôkol. Čiže môže to byť ten tréner, môže to byť, že mal som málo času, prípadne šťastie, náhoda, super, mal šťastie, bola to náhoda. Nikto nepovie, že dobre, tak som prehliadol figuru, tak budem musieť viacej vyriešiť diagram z tejto skupiny. Z tejto A. Väčšinou sme niekde medzi. Napríklad jeden šachový typ. Keď si zoberiete človeka alebo ľudí s vonkajším miestom kontroly, tak ten vám vyhlási, že k tomu, aby som sa naučil otvorenia, musí mať skvelú pamäť. A a priori za tým zahlási, že nie je moja chyba, že mám zlú pamäť a nedokážem si zapamätať všetky varianty a s týmto nemôžem nič urobiť. Týmto si to vyrieši, sám sebe si to zdôvodní a je vyriešený. Potom je ale opačný princíp, a to sú tí s vnútorným miestom kontroly. Mám síce zlú pamäť, ale keď budem na tom pracovať a snažiť sa, dokážem tento môj nedostatok aspoň trochu kompenzovať. Často vidieť u niektorých detí blok, ktorý im bráni trénovať, alebo lepšie trénovať len preto, že sami seba presvedčili, že sa vôbec nedokážu zlepšiť. A ďalšia vec ešte, a to trošku nadväzuje na to, čo tam bolo spomínané s tým, že vlastne robiť tú pyramídu, že postupne sa musia odseparovať, tak to, že má niekto iný, že niekto iný má väčší potenciál ako ten druhý, ešte nie je dôvodom, prečo by som ja mal rezignovať. Pretože často sa stáva, že máte v skupine deti, ktoré možno v tej skupine nestíhajú, ale keď boli ľubovoľné inej skupine, tak sú proste totálnymi líderami. A oni majú pocit, že keď 5-6 ľudí tam pri nich je zrazu o niečo šikovnejších v daný moment, takže proste pre nich je to koniec. Ja potom budem mať jeden konkrétny akože príklad, čo sa týka šlísia. Potom sa, jak sa hovorí, opustia, miesto toho, aby na sebe začali pracovať ďalej. Odmeny a tresty v šachovom tréningu. Tak tréner je v prvom rade partner, sprievodca a radca, a keď sa bavíme o menších deťoch, tak tam je to ešte aj vzor.
čo niekedy vyžaduje teda veľkú nejakú sebarealizáciu. A čo musí byť, čo je strašne dôležité, to je predvídateľnosť pochvál a trestov. Nemôžu byť nejasné a nejednoznačné pokyny. Lebo takisto, ak my niekedy máme problém niečo pochopiť, tak tie malé deti nedokážu sami si ešte vysvetliť, že povedzme, poviete to nejako, oni to myslia inak a zrazu vznikne problém. Uvediem o chvíli napríklad. Veľmi dôležitá je objektivita. Ale tá musí byť brána vzhľadom na výkonnosť a vek zverenca. Nemôžeme čakať od detí, ktoré hrajú do 8 rokov, že budú zvládať to isté, čo tým 12 ročí. Pochvala a ocenenie, na čo to vlastne slúži. Je to na posilnenie sebavedomia, upevnenie toho záujmu a vyvolať snahu ešte viacej na sebe pracovať. Pochvala by nemala byť len za partiu, za ten výsledok, ako to už odznelo, ale aj za iné činnosti. Pravidelný príchod na tréningy na čas, plnenie domácich úloh, pokroky stratégií, riešenie taktiky, zlepšenie sa v koncovkách, dokonca aj také detaily, čo sa môže niekomu zdať ako absolvovanie turnaja bez rodičov. Že niekto proste prvýkrát pôjde bez rodičov. A množstvo ďalších iných vecí, ktoré priamo s partiou nemajú nič spoločné, ale pekne doplňajú tú mozaiku tých všetkých vecí dookola. Čo sa týka pochvál. Pochvály by mali byť úprimné a zmysluplné. Cieľom je podpora sebavedomia. Rozhodne by mali posilňovať motiváciu, odhodlanie a vytrvalosť. Aby v tom tréningu ten zverejnec vydržal. A čo je asi najviac dôležité, a to sa najťažšie plní, že mali by oceňovať výkon a nie osobu. Cieľom je totiž posilniť vzťah toho zverenca k tej činnosti, teda k tomu šachu, motivovať ho k tréningu a nemasírovať jeho ego. Výborne si to zahral, si super, toto nemáš chybu a podobne. A ešte existuje, čo sa týka odmien, jedna špecifická kategória, to sú materiálne odmeny. Využívajú sa dosť často, až som sám prekvapený, a keď sa o tom nejako dozviem, že niekto napríklad s mojich zverencov niečo si s rodičmi takto dohodol, tak sa to snažím okamžite zrušiť. Pretože pri tomto hrozí tzv. Undermine efekt, alebo overjustification efekt, a to je efekt podmiňovania. A ide v podstate o to, že vy sa s niekým napríklad dohodnete, že za určitý počet diagramov dostane nejakú sumu. Alebo sa mu niečo potom kúpi, bude si môcť niečo vybrať v obchode a tak. A on postupne si povie, že no, na to, aby som povedzme mohol ísť do kina, tak musím vyriešiť 274 diagramov. A na to, aby som mohol niečo iné, tak mi stačí 120 a potom 250 a tak. Čiže on to vlastne už začne riešiť, nie že to riešim preto, aby som sa zlepšil, ale preto vlastne, že niečo za to dostane. Čiže by to prístupné mohlo byť tak, že ak vyriešiš 100 diagramov, kúpim tú veľkú šachovnicu. Možno, že malo zmysle, nie? A ak vyriešiš 100 naslepo, tak ti kúpim šachovnicu, aby si mohol, aby to bolo ľahšie. Figurky. Kritika musí byť konkrétna, musí identifikovať podstatu tých nedostatkov a hlavne musí obsahovať návod, ako tie nedostatky odstrániť. Pretože často nastáva moment, keď sa tu prechádzate niekedy a počúvate, to sú zábavné veci. Treba si dávať pozor na nejednoznačné formulácie. Hral si to zle. Čo to znamená? Katastrofálny výkon. Bežne zaznelo. Alebo také všeobecné rady. Mal by si sa viac snažiť. Čo to je? To nevysvetlíte. Mal by si počas partie viac pracovať. To sú 4 vety, ktoré nič nepovedia ani dospelé, nie dieťa. Čiže v týchto príkladoch nie je návod, ako nedostatky odstrániť. A nie je to ani konkrétna kritika a vôbec neidentifikuje ani podstatu. Pritom je najčastejšia.
Jedinou výhodou trestov je ich ľahká aplikácia. Vy vôbec nemusíte byť kreatívni, nemusíte rešpektovať daného zverenca alebo niekoho a proste vyriešite to. Je to rýchle, stručné, ale z dlhodobého hľadiska to nefunguje. Veľmi typickou situáciou je car couching. Ja neviem, stretol sa tu s tým niekto? Čo to znamená? Môžete nahlas? Nie, ja som videl vašu prednášku v Bratislave, takže je to, je to skutočne veľmi časté. To je veľmi časté. No, car couching je v podstate hlavne z hokejových a ja neviem, futbalových zápasov a ide vlastne o rozbor hry medzi dieťaťom a rodičom v tom aute, dajme to. A ten prebieha veľmi často pod vplyvom emócií a môže mať veľmi negatívny dopad na to dieťa. A hlavne jeho správanie v ďalších zápasoch. Takže to môže mať veľmi negatívny dopad aj na tú samotnú jazdu toho rodiča. takže asi tak. A problém je ten, že tam sa výsledok toho stretnutia alebo toho zápasu tej partie zamieňa za tú emocionálnu väzbu. Spomínal napríklad ten pán Jelínek taký príklad, že riešil to si s Jaromírom Jágrom a že mali takú súťaž, že dávali si, že od 1 do 5, že ako veľmi je spokojný s tým svojím zápasom, ten Jágr. A že on mu nikdy nechcel dať tú najvyššiu známku, ale vždy najprv sa pýtal teda toho Jágra, že tak ako si sa cítil, že nakoľko by si to dal. A že bol nejaký zápas, kedy mal Jágr 3 góly, 2 asistencie, proste, že on vtedy hral, že dal mi mu jednotku a pýtal sa ho teda, že Jaromíre, že no čo, akú známku by si si dal za dnešný zápas? A on povedal, že 2. Prečo 2? No a nevidel si tu dve veľké šance, ktoré sem tam ešte miel, ja som mohol dať 5 gól. Takže tento mal upratané a nepovažoval to za úspech, to 3 plus 2, ale vedel, že má naviac to. V tých situácií tie obrázky nebude vidno, ale tu je výmena názorov medzi rodičom a dieťaťom, medzi rodičom a trénerom a napravo asi ten najhorší výmena názorov medzi rodičmi a dieťaťom otočené krkom. Ďalší veľmi dôležitý pojem, ktorý tam odznieva často v tých prednáškach o psychológii, je cieľový feťák. Čo to je cieľové feťáctvo? Ono je to asi naschvál tak ako vulgárne pomenované, aby to vlastne lepšie zvýraznilo tú celkovú situáciu. Ide o vnútorné nastavenie dieťaťa, ktoré je emocionálne tak zainteresované alebo tak závislé k tomu cieľu, že chce vyhrať za každú cenu. A problém je, teda toto je myslené. Problém trénerov a rodičov je spraviť to, aby si vytvorilo emocionálnu väzbu najprv na tú činnosť, ten tréning, ten prístup k tým partiám, celkovo ten pracovný proces. A keď bude mať dostatočnú emocionálnu činnosť, alebo teda emocionálnu väzbu k tej činnosti, tak potom je oveľa jednoduchšie už z tej činnosti sa naviazať na ten cieľ, na ten výsledok. Táto skratka nefunguje. Energetický potenciál ľudíca, to je tiež zaujímavý vlastne pojem. Ak tu si dáme tú túžbu po tom cieli, po tom výsledku a do zvislej istou šipkou si dáme túžbu po tej činnosti, tak optimálna čiara, optimálny teda ten potenciál je tá os výkonu. Mala by byť presne v strede medzi tou činnosťou a tým cieľom. Keď to je dole, to je to cieľové feťáctvo. Keď to je tak, tak máte možno človeka, ktorého to strašne baví, ale nemá žiadne ambície.
potrebujete to nastaviť presne na ten stred. Samozrejme, že to skáče v priebehu roka, dvoch, piatich, desiatich, tak to treba držať čo najviac v tom strede. A jediné, čo je potrebné, postupne tie dávky zvyšovať. Čiže odpracovať niečo, za to niečo získať. Odpracovať ešte viac a znova za to niečo získať. A postupne napalovať a tá os potom rastie a rastie a rastie. Čo sa tohto týka, ja tu mám... Teda tréner musí dodržiavať tú rovnováhu, musí sa ju snažiť udržiavať. Ja tu mám jeden príklad z posledných troch tréningov jednej mojej skupiny. Ja som to označil, aby to nebolo moc, aby to nebolo príliš ako osobné, tak som označil tých hráčov proste takými to kódmi, takže keď to zoberieme. Je to rok 2016 až 2017, 17, 18 a to je 18 až 19 a vlastne ide o určitých hráčov, body, ktoré získali z maxima a percenta v rámci odozdávaných domácich úloh a robených testov. A tu je napríklad veľmi zaujímavá tá N2. Zapojili sa do skupiny pred koncom toho školského roka. Bola to asi tretina tých božných bodov, čiže možno nejakých 8 tréningových lekcií. Úspešnosť bola 31,5%. Keby som si nebol vedomý, že dotyčný alebo dotyčná na to má, tak s takým výsledkom, keby ste išli niekde na testy, tak vás nezoberú na príjimačky, ale proste. Ďalší rok, N2, stále na spodku, 48,5%. Už je lepšie. A aktuálny N2 delené štvrté miesto 73,8%. To je skoro súčet tých prvých pol rokov, čo sa týka percent. Napríklad proces tuto N1 už po dvoch, troch, štyroch tréningoch v tom prvom roku pochopil, čo od neho chcem a v druhom roku už bol na čele. Čiže N1 a na čele, N2, posledný a až tu sa začína na štvera. Takže niekomu tá adaptácia jednoducho trvá dlhšie, kým sa prispôsobí nejakým tým podmienkám, kým pochopí, čo od neho chcete. A toto je vyslovene ukážkový príklad. Aktuálna situácia, nebudem menovať, že kupuje si knižky šachové, tu keď máme prípravy, najviac príprav absolvovala, pretože nepozeral len svoje, ale ešte aj ostatných. Minulé mi bolo povedané, že počas školy mali povinné čítanie, tam nejakú knihu a ona, že, alebo on, že to som nečítala. Čo si robila? Čítala som Tragický život, aký budú čítala. Šachová knižka. Prestalo sa riešiť povinné čítanie, zobrala sa šachová knižka. A postupne môže sa stáť, že o rok, keby sme sa tu stretli, tak zrazu tu bude jednotka a možno počet percent bude ešte výrazne vyšší. Keď to totiž vyniesiem do nejakých grafov, tak toto je ten náraz. A tu napríklad je zaujímavé sledovať, že vždy ako vlastne bol tu pokles v tom druhom roku a potom náraz, u všetkých. Nebolo to tým, že by tam mali ťažšie úlohy, ale bolo to tým, že som viacej trval na určitých veciach, ktoré majú byť dodržiavané. To znamená správne zapísaná notácia. V prvom ročníku, no dajme tomu, OK, odpúšťa sa, keď niekto zle spraví zapísanú úlohu. Ja teď F3 miesto, ja teď F6, alebo E3, alebo niečo. A nerieši bielý, čierny, proste, a takéto veci. Takže tam už som pritvrdil, hneď to kleslo dole samozrejme, to sa dalo očakávať, ale veľmi rýchlo pochopili a vrátili sa späť. To je tu vidno úplne ukážené, vlastne ten skok. A aj ten priemer vlastne celkový, z tých 60% v túto sezónu šialených 75%. Úplne šialené číslo. A keď sa to potom prekleslí, takéto osudy tých jednotlivých účastníkov v rámci tých skupín, keď sa to prekreslí do celkového priemeru,
Tak priemerný rating tej skupiny, ktorého 9. bol 1165 priemerný. Je ich tam 8. 1.9.2018 už to bolo skoro 1400. V čase, keď som to dával na kopy, 16.4., tak už to bolo 1503. Aktuálne už je to možno nejakých, v tomto momente nejakých 1550. Čiže ťahajú sa navzájom, niekomu to docvakne skôr, niekomu to docvakne neskôr, ale keď je dostatočne dobré to konkurenčné prostredie, že sú vyrovnaní, tak sa ťahajú všetci. A potom ešte tu je vlastne ten moment, čo som chcel povedať, a to je myslím, zrovna toto číslo, 63,7. Je to najhoršie, čo tam je. A tam je to, čo som spomínal, že keď niekto vlastne rastie rýchlejšie, tak ten druhý má pocit možno, že potom sa mu nedarí. Ale ako sa vám nemôže dariť, keď máte proste 65%. Len keď tam popri tom sú ďalší, ktorí majú oveľa viac, tak ten človek môže mať pocit, že sa mu vlastne nedarí. Čo určite odporúčam, ako použité materiály, ktoré boli aj knižky a ďalšie veci, lebo to sú veľmi zaujímavé témy, toto bol iba hrubý náčrt. Tak napríklad, čo sa týka knížiek, tak je to knižka od Terryho Orlíka Na ceste k víťazství, Joseph Murphy, Moc nášho podvedomia, od Freitaga Všeobecné podvedomie, Talent nerozhoduje, a konkrétne dve od toho Jurínka, Nestratite motiváciu v dobie blahobytu, Sport, výkon a metafyzika. Ak by to niekto chcel objednávať, neviem, či nerobím reklamu teda, v Martinuse, robil som si porovnanie a takisto ako vlastne v čase tej Bratislavy, tak Marfiho a Jelínka si kúpiť dokážete aj cez ten Martinus. Tie zvyšné tri sú vypredané. Tým sa dostať nedá. A ešte možno video prednášky, rozhovory a články. Ešte vlastne skočím trošku späť. Toto je brožúra, ktorú vydal Hokejový zväz. Je to, že Nechajte nás hradca, je to psychológia športu pre budúcich hokejistov, pre rodičov budúcich hokejistov. A je tam veľmi zaujímavé popísané vlastne, že čo je v poriadku a čo nie je v poriadku. Možno kolovať, neviem, či sa s tým niektorí stretli. Čiže napríklad hokejisti to majú. Je to absolútne porovnateľné naša, akurát miesto púku by tam boli figurky v rámci tých obrázkov. Zaujímavé rozhovory od pána Jelinka na Poď hrať hokej CZ, 11 veľmi krátkych lekcií od 5 do 10 minút aj o tom karkaučingu, aj o tej motivácii, o všetko možno. A potom ešte napríklad výborný rozhovor, ale ten má asi hodinu 30 na Inspireview s názvom Nelepší vzniká bez motivace. A potom, čo určite odporúčam, tak to je web stránka teda Roberta Cveka, kde je tam ten vlastne taká séria článkov o psychológii. Ten pán Pardy to tam akože rozpisuje neskutočne do hĺbky a je to veľmi, veľmi zaujímavé čítanie. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Thank you.